Och, bože, toľko darčekov a vecí, ktoré musím ešte rozdať. Dneska som mal ísť pre nejaký dom pri pláž. Tak sa aj docela bojím, že tam nebude nejaký žralok. No ale zoberiem si tieto krabice. Takže zoberiem si túto krabicu. Prečo sú v každej krabici vlastne niečo je? Okay. Dobre, tak ja si teraz zoberiem všetky veci. Všetky darčeky, ktoré proste majú prísť. Sa to tam už ani poriadne nezmestí. Dobre, to som zobral túto. Bože, keby to nechodilo na tom páse, dá sa to vypnúť? Líza, vypneš tie páse? Prepáč, ale už sa vypnúť nedajú. Dobre, Líza. Ach jaj, prečo to musí? Akurát teraz. To všetko? To sú asi všetky darčeky, tak ja ešte vlastne pošlem dopis, že vlastne som to doručil ja, správny. No a Líza, ja teda idem doručiť darčeky. Dobre. Ešte sa pozriem na poštu. Ach, toto je akurát pre ten dom pri pláži. Toto je v meste v Čížaku. Dobre, tak to potom zanesiem. Dobre. Jej bože, ja nechcem, mne sa tak nechce pracovať. Dobre, tak. Ježiš, koho motorka? Zase tu si niekto nechá motorku. Bože, dneska nás čaká ďalší deň. Dobre, idem sa prezrieť a dneska idem do školy. Čo si oblečiem? Niečo také, aby sa to hodilo do školy. Napríklad toto nevypadá zle. A idem si asi nachystať tašku. Toto je moja školská taška, či koho? Nie, toto nie je moja školská taška. Akurát dneska takto ráno mala prísť tá školská taška aj pre Lindu. Lebo toto je Izabelina taška. Kedy príde? Jaj bože, už som tu. Toto bola najhoršia cesta. Asi im zazvoním. Cing, cing. Niekto zvoní, to bude určite ten kuriér. Idem tam. Dobre, tak dobre. Dobrý deň. Dobrý deň, priniesla som vám všetky balíky z pošty. Ďakujeme. Nie sú to úplne všetky, ale tie vám majú doniesť až niekedy inokedy. Aha, dobre, tak môžete mi ich dať. Ďakujem. Tak, toto všetko je vaše. Aj toto je vaše. Toto bola nejaká obálka. Toto som vám poslal žiadosť, že som to naozaj, že ja som naozajský kuriér. No a ešte túto tašku. To je všetko. Dobre, ďakujeme. Dovidenia. Bože, jak toto všetko povlačím hore. Tak ja všetko popodávam sem a tá obálka. To ma zaujíma, od koho to je. Toto všetko musím popodávať sem. Prečo vlastne doniesli tú športovú tašku? To ma fakt zaujíma.
Jej, dobre, a teraz to musím všetko vyláčiť von. Toto... Bože, na hlavu? Nevadí. A túto tašku ešte zoberiem. Jej, Bože, to toľko bordelu bude z toho zase. Nevadí im to otvoriť. To fakt mi poslala len obrázok. A nie je tu ani napísané, od koho to je. Dobre, prvú tu máme túto tašku. To fakt neviem, koho je, ale myslím, že sme si objednávali úplne všetky takéto tašky. Lebo sme chceli športovať, takže som rada. Čo je tu? Ja to všetko dám dole. Bol to správny kuriér, dobre. Čo je tu? To je neuveriteľné, na toto som veľmi dlho čakala. Wow, to sú tie slimy. Tak to sa úplne teším, ja si to niekam dám. Myslím, že mali doniesť ešte jednu krabičku. Tak to potom. A budem asi musieť toto vyprázdniť. Dobre, ďalej. Maska. To sme si objednávali všetky, to dám potom do kúpeľne. Áno, tu je tá školská taška. Áno, zošit, aj pero tu je. Super, tak to dám. Ale to není moja, ja som si objednávala inakšiu. Toto je oblečenie. To je vianočné. Tak to je veľmi pekné a sú tu ešte aj nejaké iné pyžamka a tak. Takže super. Áno, tu je ďalší slime. Tu je to vyrábanie slimu, super. Dobre, tak to potom odložím. Áno, to je tá moja školská taška. S peračníkom aj so zošitom. Toto je... Aha, to je Lindina voňavka, ktorú si objednávala. Wow, toto je tá ďalšia taška. A tu sú tie 3 masky, ktoré sme chceli. Aj župány. Ktoré sme síce nechceli, ale donesli nám to. Tak to je super. Ďalšia športová taška. Ďalšia športová taška. Ach jaj. Táto bude moja, pretože sa mi hodí ešte k tejto taške. Ďalšia maska. Pes? Ja som nechcela psa. Pane Bože, musím ich zobudiť. Linda, Linda. Čo sa stalo? Pozri. Ja som si rozbavovala veci, ktoré nám doniesol kuriér a pozri, on nám doniesol psa. Pane Bože, ale my sme psa nechceli, teda aspoň ja som ho nechcela. Izabela si ho určite objednala. Izabela, vstávaj. Ty si objednávala psa? Nie. Prečo tu je pes? Tak ona to asi nebola. Prečo tu máme psa? Ale je pekný, že on je veľmi rozkošný. Môžeme si ho nechať. Juhu! Máme Háva. Ako sa bude volať? Ja neviem. Sofia. Áno, Sofia. Sofia. Dobre. Wow, koľko veľa vecí. Áno, a mali by sme sa ísť prichystať do školy. Donesli nám aj školskú tašku.
Áno. Tak fajn, tak poďme. O, donesli nám aj tie trénerské, alebo tie cviče. Tie proste... Donesli nám aj tie tašky. Super. Ja nechcem túto, tá sa mi nepáči. Nejaká normálna školská taška. Ale však... Áno. Ale vlastne... Ja mám túto, takže asi nič. Dobre, ja sa idem prezliecť. My máme nové oblečenie. Áno, donesli nám ten kuriér. Dobre, tak ja si oblečím toto. Ja toto. Zoberiem si túto školskú tašku. Mám tam pero, mám. Dobre, tak ja som prichystaná. Ukáž, a ja si zoberiem školskú tašku. A ja. S peročníkom. Musím si ho ale zavrieť. A so zošitom. Ja tam ešte niečo zoberiem. Však aj ja. Ja mám tuto v taške fľašu, takže ja si ju zoberiem do vaku. A aj toto mydlo, alebo čo to je. Ja budem mať asi túto tašku, mne sa páči. Len škoda, že tam nie je modrá. Tu opalovací krém, aj keď síce ho nepotrebujem, ale vždycky, keď ideme tak o 3:00, tak vždycky pálí najväčšie slnko a my ideme o 3:00 domov zo školy. Nebudem mať túto tašku, čiernu, peknú. Ja tu mám tohoto plišaka. A notebook, ale ten je všetkých. Takže ja ho tam asi nechám. Dobre, potom to tu upraceme, keď prídeme, ale musíme sa ponáhľať. My tu máme aj tieto masky. Máme túto, čoriedkovú túto rúžovú, a túto. Mi sa všetky úplne páčia. Nie, my tu máme tie slizy. My tu máme slizy. Ja si idem zobrať do školy jeden. Takýto zelený, takýto modrý. Ja chcem modrý. Máme dva druhy. Tmavý, alebo takýto bledý. Ten tmavý. Super. Ja si chcem zobrať tento bledomodrý. Ja si ten fialový. Nie. No ako je tu bordel. Ja viem. Ale tak čo máme robiť, no? Neviem, ale... Proste neviem. Čo je toto? Jej, však... Vicky, to je tvoj parfum. Môj? No? Ja som myslela, že to je niekoho iného. Ne, to je tvoj. Aha, super, tak ja sa navoniakujem. Super. A strašne pekne vonia. Dobre, poďme. Babi, to nemyslíte vážne, a čo s obsom? Tak to fakt neviem. Babi, ja som si zabudla ešte knihy.
Dobre, poďme. Poďme. Tak poďme teda. Ale čo s tým psom? On tu chvíľu zostane. Tak dobre. Tak poďme teda. Ale babi, no, uvedomili ste si, že my máme proste strašne ďaleko školu? Áno. Tá škola je v meste. A my sme na pláži. Takže ďalšia vec. Poštár, čo tu robíte? Prepáčte. Ja som sa trochu zakúkal. No, ešte, že odišiel. Neviem ale kam. Babi, nerobte si, už musíme ísť. Áno, však ja viem, poďme. No a tak teda. Budeme mať teraz, čo to budeme mať vlastne za hodinu? Biológiu, pani učiteľka. Dobre. Čo si to dával do tej tašky? Nič, prepáčte, to mi tam omylom spadlo. Ale to je moje. Čo tam máš? Cukríky. Ale dobre. Neopováž sa ich jesť. Je dobre, už sme tu. Áno, super. Len ja neviem, koho je koho skrinka. To je asi jedno. Ja si zoberiem túto, ja túto a ja túto. Tak, dobre. Tak, ktoré veci... Mne sa to rozdialo v taške. Ach, Pane Bože, čo budem robiť? Musíš vydržať domov. No, dobre. Tak, vyťahnem veci, ktoré nepotrebujem. Aj ja. A to je tento slis. Fľašu potrebujem. Toto mydlo nepotrebujem. Toto všetko si mám do tašky naspäť. Ale vlastne tú vodu tiež nepotrebujem. Čo si dám... Dobre. Perašník potrebujem. Dobre. Ja si vybalím všetky veci, ktoré nepotrebujem. Dobre, poďme. Babi, ja sa docela bojím. Všetci sme v strese. Tak poďme. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý. Dobrý deň, pani učiteľka. Babi, vidím, že ste mali zábavu doma, keď ste prišli až na 3. hodinu, ktorá už končí. Prepáčte, pani učiteľka, ale prišiel nám kuriér. No to mňa nezaujíma, určite je povinnejšie. Sadnite si. Nebudem vám dávať poznámky, pretože ste tu prvý deň, ale na budúce už budete vedieť. Dobre, pani učiteľka. Ja sadnem tu. Ja nechcem sedieť vedľa toho chalana. Dobre, tak ja si tam sadnem. Ďakujem, Linda. Dobre. Ahoj. Čau.
My už tu máme knihy. Tak super. Ding dong. Je koniec hodiny. Dobre. A niečoľka, ako máme teraz hodinu? Biológiu. Tak sa pripravte. Mňa by docela zaujímalo, čo je v tom kabinete. Aj mňa. Naozaj ma to zaujíma. Môžeme sa tam ísť niekedy pozrieť. Dobre, idem sa nachystať na biológiu. Toto je kniha receptov, takže mali určite nejakú hodinu. Takže ja zoberiem tento zošit, peračník. Kniha na biológiu. Tu. Ja už ju mám nachystanú. Tak super. Dobre. Ja si vybalím tiež zošit. A ja si vybalím zošit. Daj mi to pero. Prepáč. Hej. Prepáč. Ja už ani poriadne nevidím. Tak si daj ten peračník na bok. Dobre. Ding dong, ding dong. Zase hodina. Dobre, deti, máme hodinu biológie. Prísna. Takže si otvorte zošity a učte sa. Dobre, deti, zajtra dostanete tie zošity, skontrolujeme tam potom, čo ste si tam pekne napísali cez celú hodinu. No a teda máme koniec hodiny, takže rozhodnite sa, ako budete tráviť tých 5 minút do zvonenia. Ja si za tedy všetko donesiem do kabinetu. Notebook si mám niekde inde teraz, aj knihy. Aj mojej dcery fotku. Tak ideme opravovať. Tak čo tu napísala? Dobre. Konečne prestávka. Ja potrebujem ísť na WC, tak bež. Babi, s tým chalanom je to strašné. Nečudujem sa ti. Ja si idem preslis. A ja. Dobre. Dobre. Mydlo pekne na ruky. A umiem.
super. Čo tu je? O, nejaké veci na umývanie. Super. Zoberiem si slíz. Ding dong, ding dong. Už je prestávka, rýchlo to tam poďme dať. Dobre. Dobre, tak ja už idem tam a donesiem im zošity, pretože som to všetko poopravovala. Hej, Ivan, prečo nesedíš? Prepáčte, pani učiteľka. Dobre, poďme. Babi, kde ste doteraz boli? Pani učiteľka, prepáčte. Pýtam sa vás. Prepáčte, my sme boli si niečo zobrať do skrinky. No dobre. Tak, koho je tento zošit? Tento modrý s nejakým škrečkom. Ten je môj. No tak, ako sa voláš? Ste sa nepredstavili. Ja som Vicky, ja som Izabela a ja som Linda. Dobre, no tak Vicky dostala si 1. Gratulujem. Ďakujem, pani učiteľka. Dobre, koho je tento zošit? Ten je môj. Tak ty, Linda, si dostala 2 s malými chybičkami. Ďakujem. Na tento posledný zošit. Ivan, ty si nepísal písomku, pretože si bol vtedy chorý, takže ty nevieš, čo sme preberali. Ani vlastne, ani vy, ale tak čo už. To je môj zošit, pani učiteľka. To sa dalo očakávať. Ty si dostala tiež 1, ale boli tam 3 chybičky, ale odpustila som ti ich. Zažmúrila som oko pri tom. Ďakujem. Odložte si zošity do tašky. Dobre, dobre, dobre. Ja tam odložím rovno aj peráčnik. Ja som si zabudla odložiť knihu. Správne, deti, všetky veci. No a čo teraz, pani učiteľka? No, môžete si robiť, čo chcete, máte voľnú hodinu. Juhu, juhu, jupi. Super. Ja idem do kabinetu. Nevyvádzať tu. Ach jaj, to by ma fakt zaujímalo, čo tam robí. Ding dong, ding dong. Už je hodina. No vlastne je prestávka, ale skončila, takže asi musím ísť. Dobre, deti, tak máme koniec
dneska, takže môžete ísť domov. Jupi! Super. Hurá. Kokso, konečne. Super. Tak ja si odložím všetky. To není moja skrinka, toto je moja skrinka. Si odložím všetky veci. A ja. Ja sa ešte nakrémujem, pretože teraz bude to slnko. Ukážem, nedaj. A ja chcem. A ja chcem. Prepáč, ale my už ideme. Ešte môj telefón. Dobre, my už ideme. Dobre, čau. Ahojte. Zoberme si môj pas. Dievčatá, ale do jednej som sa zalúbil, je veľmi pekná. Dobre, odložím si všetky knihy, ale to mňa teraz nemusí zaujímať. Idem hrať basketbal. Ja milujem jedlo. Ach. Vôbec sa nebudem učiť. Hráme, poďme. Dievčatá, to dáme. Jaj, babi, to bol dneska dlhý deň. No. Ukáž, som smedná. To je dobré. A ja chcem. Tak aj ja si dám, keď aj vy. Dobre. Dobre, babi. Tak my už ideme asi domov. Veci si potom odložíme. Dobre. Čau. Aké čau? Jaj, prepáč, ideme, poď. Ach jaj. Robíme si ešte fotku. Áno, veľmi pekná fotka. My musíme ešte upratať tie veci, čo sú tam. No super, na to sa teda neteším.